Príjemný podvečer. Vitajte pri sledovaní diskusnej relácie Voľby 2010, ktorá je venovaná blížiacim sa parlamentným voľbám. Naše pozvanie prijalo 6 parlamentných strán. Budú predstavovať svoje programy na témy ekonomika a sociálne veci. Skôr ako vám predstavím jednotlivých zástupcov, dovolte mi poznamenať, že Slovenská televízia je povinná v zmysle zákona o voľbách do Národnej rady a zákona o vysielaní a retransmisii zabezpečiť objektivitu, vyváženosť a pluralitu názorov, čo okrem iného znamená, každý z hostí dostane k dispozícii 11 minút. Poďme teda na hosti. Zľava začne. Dnešné pozvanie za stranu Maďarskej koalície prijal Ivan Farkaš. Dobrý deň, prajem. Ľudová strana Hnutie za demokratické Slovensko, Vladimír Mečiar. Dobrý deň. Slovenská národná strana, Jan Mikolaj. Dobrý deň. Kresťansko-demokratické hnutie, Julius Brodská. Dobrý deň, prajem. Slovenská demokratická kresťanská únia, demokratická strana, Iveta Radičová. Vítajte. Príjemný deň. A Smer, sociálna demokracia, Robert Fico. Všetkých pekne pozdravujem. Dobrý deň. A ešte upozornenie o pravidlách diskusie. Každý zástupca strany, hnutia alebo únie bude mať postupne právo otvoriť elektronickú obálku s danou tézou a ako prvý začne prezentovať program vlastného politického subjektu. Okamžite mu zapíname časomieru. Ostatní postupne v poradí budú mať taktiež možnosť reagovať na danú tézu. Postupne sa pri žrebovaní elektronickej obálky všetci vystriedajú so svojím časom, si môže každý ľubovoľne naložiť podľa svojej úvahy alebo taktiky. To samozrejme platí v prípade vážení hostia, keď si miniete svoj čas a usúdite, že chcete opustiť štúdio, nech sa páči, je to len na vašom rozhodnutí. Myslím si, že môžeme ísť na to. Prvú elektronickú obálku žrebuje zástupca strany Maďarskej koalície. Povedzte číslo. 9. Podnikateľské prostredie, prístup k zahraničným investorom. Beží vám čas. Čo sa týka podnikateľského prostredia, tak treba povedať na úvod, že žiaľ, tento segment hospodárstva, ekonomiky utrpel v poslednom volebnom období za toto štvoročné obdobie. Myslíme si, že podnikatelia cítia istý deficit vlastne svojich možností a deficit vlastne celkové prostredia na ich rozvoj. A preto si myslíme, že treba odštartovať od júna po voľbách vlastne unáhlene program skvalitnenia podnikateľského prostredia. Čo sa týka nášho programu, tak jednoznačne ideme tou cestou, že základom je ekonomika a dôsledok je vlastne dôsledky sú verejné financie, preto treba najprv a prvopočiatočne naštartovať ekonomiku v tomto postkrízovom období. Akým spôsobom to chceme urobiť? Sme za jednotný výber daní a odvodov. Do konca volebného obdobia by sme chceli znížiť zaťaženie odvodmi podnikateľov, ktorí platia vlastne za svojich zamestnancov odvody do sociálnej poisťovne z terajšej úrovne vyše 35% na úroveň 26% postupne za štvoročné obdobie. Okrem toho chceme, aby tí, ktorí sa prvýkrát objavia na trhu práce alebo prvýkrát sa samozamestnajú alebo budú podnikatelia a budú podnikať, chceme pre nich v prechodnom období, v dvojročnom období, aby platili len 50% zákonného rámca odvodov a chceme tým vlastne istým spôsobom naštartovať ekonomiku. Čo sa týka druhotnej platovej neschopnosti, opätovne sa dostávame do takej fázy, ako sme zaznamenali v počiatkoch 90. rokov alebo uprostred 90. rokov. A myslíme si, že opätovne narastá na viac miliardovú úroveň a chceme to istým spôsobom riešiť. Chceme riešiť druhotnú platobnú neschopnosť a práve preto, lebo istým spôsobom to generuje aj štátna správa a chceme vyvážiť v zmysle ústavy stav na jednej strane občan versus podnikateľ, na druhej strane štátna správa v rámci toho daňová správa. Chceme istým spôsobom, čo sa týka lehôt, čo sa týka termínov, čo sa týka pokút, penál, istým spôsobom vyrovnať vlastne šance, aby vlastne to bolo vyrovnané. Okrem toho chceme jednoznačne skvalitniť podnikateľské prostredie v tom zmysle, že chceme rozhýbať ekonomiku s cieľom vytvárania nových pracovných miest a s cieľom udržania vlastne súčasných pracovných miest a istým spôsobom je možné, aby sme v rámci tohto a týchto aktivít chceli pomôcť zaostalým regiónom, lebo si myslíme, že v tomto štvoročnom období práve jeden z ťažiskových bodov programového vyhlásenia vlády sa podarilo splniť, a to riešenie regionálnych disparít, pomoc tým zaostalým regiónom, a to chceme istým spôsobom naštartovať. A ukazuje sa, že najzaostalejšie regióny, kde je najvyššia miera nezamestnanosti, sú regióny na juhu a na východe Slovenska. A práve preto chceme istými stimulmi výraznejšie pomôcť novým investorom a v rámci toho aj domácim investorom, aby sa etablovali v týchto regiónoch a istým spôsobom vytvárali nové pracovné miesta. Všetko k tejto téme. Slovo má Vladimír Mečiar. Máte priestor. Samozrejme, že mám otázku na pána Farkaša. K
keď hovoril, ako to pekne všetko chcú, bolo to veľmi pekne, ale neviem, ako to chcete splniť, keď váš predseda oznámil, že príjmete maďarské štátne občianstvo a preto nebudete môcť byť v Národnej rade ani volený a nebudete môcť ani voliť. Pán predseda, netreba strašiť občanov. Ja si myslím, že súčasný stav, najmä po včerajšom zákoní novelizácie zákona o štátnom občianstve, samozrejme dáva istý iný rámec, ale myslím si, že nie toto je prvoradé. Ľudia chcú mať kľud, chcú mať pokoj a preto netreba nikoho strašiť a myslím si, že treba skutočne ísť do sociálnych programov, treba ísť do vytvárania nových pracovných miest, lebo toto prioritne zaujíma občanov. Máme otvorenú tézu podnikateľské prostredie, prístup k zahraničným investorom. Pán Mečer, chcete ďalej pokračovať, reagovať? Slovo má Jan Mikolaj. Každé podnikateľské prostredie, ktoré je pre každý štát mimoriadne dôležité, musí mať určité podmienky na svoj rozvoj. Prvou podmienkou je to, že fiškálna politika štátu, ktorá vychádza najmä zo štátneho rozpočtu, musí byť taká, aby štátny rozpočet bol stabilizovaný a aby deficit nepresiahol 3% národného dôchodku, čo je cieľom, aby v priebehu 2 rokov Slovensko už takýto rozpočet malo. Ďalej je to legislatívne prostredie a potom je samotná aktívna politika štátu. Aktívna politika štátu môže vychádzať buď z zníženia daní alebo z odpočítateľnej položky, alebo priamo z investičných stimulov. My predpokladáme, že investičné stimuly by mohli dostať tie súkromné podnikateľské spoločnosti, ktoré by investovali svoj súkromný investičný kapitál do takých oblastí alebo takých regiónov Slovenska, kde je vyššia miera zamestnanosti, ako je priemer, ako je štandard. Druhá časť investičných stimulov by mala ísť do pridanej hodnoty v rámci inovácií, v rámci aplikovaného výskumu, pretože slovenské spoločnosti investujú do svojho rozvoja len 15%, v čom sme jeden z najslabších štátov v rámci Európskej únie. A treťou oblasťou sú verejné práce, kde najmä výstavba diaľnic je nesmierne dôležitá, preto my budeme podporovať výstavbu diaľnic tak, aby v čo najkratšom čase nielen diaľnice, ale aj rýchlostné komunikácie boli prepojené, aby toto nebolo brzdou ďalšieho podnikateľského rozvoja. Všetko? Faktická, áno. Ďakujem pekne. Pán minister, treba sa spýtať v tomto ohľade, že prečo teda na Slovensku sa rozvíja cesta, ak išlo o spojenie hlavného mesta s východnou hranicou Slovenska, že sa zvolila najdrahšia varianta, zvolila sa časovo najdlhšia varianta a išlo sa budovať proste cez najčlenitejší terén, cez terén najťažší z hľadiska dopravnej infraštruktúry. A prečo takáto varianta sa zvolila pred 20 rokmi? V prvom rade treba povedať, nie varianta, ale variant. A na to sú vláda zvolila viaczdrojové financovanie. Prvým zdrojom je štátny rozpočet, potom sú to európske štrukturálne fondy a tretie sú PPP projekty. Samozrejme, že nosná časť je daná na PPP projekty, pretože na Slovensku je priestor a je kapacita, aby sa takéto PPP projekty mohli vykonávať. U nás je veľká kritika samotných PPP projektov, ale keď si zoberieme, že ako sa štáty, ako je Francúzska, Veľká Británia, Španielsko, Portugalsko, Nemecko, Rakúsko vyjadrujú týmto projektom, a naopak projekty získali ocenenie v zahraničí ako projekty, ktoré sú optimálne. PPP projekty znamenajú, že štát vyrovnáva v rámci verejného záujmu rozdiel, ktorý v rámci podnikateľského zámeru nevychádza. A pokiaľ zahraniční investori, zahraničné banky sú ochotné akceptovať tie podmienky, ktoré sú nastavené a štát v rámci verejného záujmu, pretože výstavba diaľnice je nevyhnutná, to akceptuje, v takom prípade PPP projekty môžu byť úspešné. O reakciu požiadal Robert Fico. Ja by som chcel položiť otázku kolegovi z SMK. Pán kolega, hovorili ste niečo o regionálnych rozdieloch, o tom, že juh Slovenska je na tom horšie ako iné časti Slovenska. A tak sa spýtam, neboli ste náhodou 8 rokov vo vláde? Čo ste teda 8 rokov robili, keď konštatujete, že sú tam nejaké problémy? Pán predseda, boli sme samozrejme 8 rokov a práve v tomto období sa etablovali investori a vytvárali práve priemyselné parky, či už v Leviciach alebo v Kechnici, práve v tomto období a práve v tomto období sa vytvárali tisícky nových pracovných miest. Ja si myslím, že mimo tohto obdobia, za 20-ročné obdobie existencie demokracie po zamatovej revolúcii alebo za posledných 40 rokov sa veľmi málo hľadilo na záujem ľudí žijúcich na juhu Slovenska. A to netreba vrtať len záujem
vyše pol milióna Maďarov, ktorí tam žijú. Ale ja záujem Slovákov. Prečo nechcete zobrať do úvahy záujem Slováka žijúceho v Rimavskej Sobote, napríklad v Šuranoch, alebo v Nových Zámkoch, alebo kde si inde, v Rožňave? To je ten záujem, že vlastne sa razvíja cesta budovania dopravnej infraštruktúry a tým pádom vytváranie nových pracovných miest, etablovania sa investorov v severných oblastiach Slovenska. A myslím si, že toto nebolo celkom korektné, lebo keby sa táto dopravná infraštruktúra vyššieho významu razila vlastne variantom, ak pán minister povedal správne, že variantom stredným alebo južným, a tým pádom už by to bolo jednak hotové, už by hlavné mesto bolo dávno spojené s východnou hranicou a ušetrené peniaze by sa mohli minúť napríklad na sociálne programy. Jan Mikolaj, potom Vladimír Mečiar. Treba povedať, že výstavba diaľnic má svoje pravidlá a musí byť ekonomicky únosná. To znamená, že diaľnica sa musí stavať tam, kde je doprava, a z tohto pohľadu ten severný variant je absolútne opodstatnený. Keby to tak nebolo, tak investičné banky jednoducho finančné prostriedky neposkytnú. A treba povedať, že ako prvý ide projekt R1, to je v podstate južný ťah. Ten ide teraz ako... No, južný. Ten ide ako prvý. Vladimír Mečiar. Samozrejme, že výber trasovania tej hornej trasy bolo vplyňaný hustotou premávky a ekonomickou silou aj počtom subjektov, ktorých spájal. Bola to objektívna nevyhnutnosť. Vidie za tým národnostnú politiku. Je veľký omyl. Cesty spájajú, nedelia. Preto by nemal ani pán kandidát deliť na Slovákov a Maďarov, ku ktorým sú dvojité hranice. Je to veľmi nepekné. Ďalej, pokiaľ ide o ekonomické náklady na tieto cesty, sever je pochopiteľne drahší, pretože prechádza zložitejším horským prostredím, ale aj doprava na Poľsku sa otvára. Pokiaľ ide o juh, R1 ide veľmi rýchlo, obchvat Nitry, teraz Pušačovské potratie bude prepojená budúci rok, a potom sa ide ďalej Zvolen, Lučenec, Rimavská Sobota až po Rožňavu. Takisto tam bude horská prekážka, tunel na Sorošku, a ešte tam bude ďalšie Čertovica, takže nikto na nič nezabudol, postupnosť pokračuje a netreba to nacionalizovať, čo je technickým a ekonomickým problémom. Faktické majú prednosť, čiže Ivan Farkaš. Čím skôr treba zahájiť inžiniering a projektovanie rýchlostných komunikácií južných R7 a R2, a tým pádom sa dá šanca a vyrovná sa rovnosť šanci, a tým pádom sa dá šanca na uplatnenie sa ľudí žijúcich v južných regiónoch a vo východných regiónoch Slovenska. Ďakujem. Ešte jedna faktická. Samozrejme, že hovoríte a pomenovali ste dve mesta, v ktorých rozvoj beží. Kechneci to nie je zástupca SNK, ktorý to rozbehol, je to náš bývalý funkcionár, a v Lučenci je to takisto zástupca koalície, ktorý rozbehol. To je vlastne v Leviciach, takže aby sme to politicky tiež upokladali. Stále máme otvorenú tézu podnikateľské prostredie, prístup k zahraničným investorom, a svoj priestor má Julius Brodská. Áno, ja by som sa k tej téme chcel vrátiť, ktorú sme vylosovali. Chcem povedať, že podnikateľské prostredie na Slovensku sa za posledné 4 roky výrazne zhoršilo. Prístup k zahraničným investorom bol veľmi ústretový, čiže my, kresťansko-demokratické hnutie, chceme napraviť jedno i druhé. To znamená zlepšiť podnikateľské prostredie, lebo to je priestor, kde vznikajú nové pracovné miesta. Vyššia zamestnanosť, to je našim cieľom. Preto treba upraviť pracovnoprávnu legislatívu, treba robiť niečo s odvodmi, treba robiť niečo s byrokraciou. Treba zrýchliť samozrejme obchodné súdy, aby pracovali kvalitnejšie. Treba robiť aj iné veci, napríklad pomáhať tým, ktorí sú najmenší podnikatelia. Napríklad, a to kresťansko-demokratické hnutie chce urobiť, vrátiť sa k paušálnej dani a k paušálnym odvodom. To znamená zníženie, výrazné zníženie byrokracie jedenkrát za rok pri obrate celoročnom do 6 000 eur alebo 12 000 eur. Všetko. Informácia pre divákov. Samozrejme, máme otvorenú tému podnikateľské prostredie, ale je to na ľubovôli hostí, ako svoj čas obsahovo využijú. Faktická, Vladimír Mečiar. Poprosil by som pána Brodskú, keby bol tak láskavý a mne nechápajúcemu povedal, čo je to podnikateľské prostredie. Chcete reagovať? V téme podnikateľské prostredie pokračuje Iveta Radičová. Ďakujem veľmi pekne. Podnikateľské prostredie je téma a jej základ v tom, ako dokážeme vytvárať pracovné miesta a aké podmienky dokážeme vytvoriť zamestnancom. Napriek naštartovanému čiastočnému ekonomickému rastu a lepším číslam, miera nezamestnanosti na Slovensku je stále veľmi vysoká. Preto sústredenosť na túto tému tkvie práve v tom, ako zlepšíme podmienky na tvorbu pracovných miest. Podľa nášho názoru, podľa názoru SDKUDS, máme dve línie, ktoré sú dominantné. Prvá, vrátiť sa k riešeniam, ktoré sa osvedčili ako vhodné a prospešné.
pre tvorbu pracovných miest, predovšetkým za pričleňovanie investícií na základe pravidiel a kritérií miery nezamestnanosti. Tieto pravidlá boli bohužiaľ zrušené a výsledkom bolo, že 7 z 8 veľkých investícií sa opäť umiestnilo na západnom Slovensku. Námietka dostupnosti diaľničnej, k tomu bola diskusia, iba jedna poznámka, SDKUDS nikdy nezastavilo výstavbu diaľnic, vždy stavalo, postavilo v tom období aj spolu so štvoročným obdobím vládnutia z SDL vyše 300 kilometrov diaľnic, začalo a ukončilo. Je to podmienka dostupnosti. Ale tá základná podmienka je dôvera. Dôvera v prostredie, dôvera v pravidlá hry, dôvera v to, že na Slovensku funguje vymáhateľnosť práva, že prijaté zákony budú fungovať, že platobné neschopnosti sú rýchlo riešiteľné. Dôvera v základné inštitúcie tejto krajiny a štátu a hlavne dôvera, že vložené investície budú môcť sa naďalej rozvíjať. Preto ten základ je v odstraňovaní korupcie, v odstraňovaní problémov v súdnictve a vo vážnej reforme súdnictva a následne v riešení a zmenách takých základných zákonov, ako je zákonník práce, ako je zákon o službách zamestnanosti, sociálne podniky sa naozaj nepodarili, ako sú zmeny pre živnostníkov, 6-mesačná lehota na prax po získaní licencie im vlastne zabraňuje k tomu, aby mohli mať živnosti a mnohé ďalšie veľmi konkrétne opatrenia, vrátane reformy odvodov. Robert Fico. Faktická, Vladimír Mečiar. Samozrejme som zvedavý na to, či SDK bude riešiť nezamestnanosť ako nosný program znovu, takže 300 tisíc ľudí vysťahujete za prácu do zahraničia, doma im prácu nedáte. A či zanedbáte naďalej regióny tak, že rozdiely v nich budú tak im prospech ľudí, že zostanú chudobné regióny, zostanú celé oblasti bez práce, v chudobe, zlej sociálnej skladbe, nerevitalizovateľné. Jan Mikuláj, potom Iveta Radičová. Pani Radičová, keby SDKU postavilo 300 kilometrov diaľnic, tak dneska sme v Košiciach. A rýchlostných ciest, vrátane, tak dneska sme v Košiciach, pretože po Žilinu diaľnica je a zo Žiliny do Košic je 230 kilometrov. Máte priestor. Ešte dodávam, veľmi sa ospravedlňujem, mala som na mysli diaľnice a rýchlostné cesty. Áno, pardon. Ivan Farkaš. Pardon, a ešte som chcela v rámci tej faktickej, ak dovolíte. Regionálne rozdiely majú dva základy. Historické, dlhodobé, ktoré naozaj roky rokúce máme na Slovensku. A tie, ktoré sa znásobujú, či už vplyvom hospodárskej krízy, alebo opatrení v rámci prerozdeľovania možných investícií. A čo sa týka prístupu k regiónom, je pravdou, že za toto ostatné obdobie sa regionálne rozdiely prehlbili. Je pravdou, že investície do týchto regiónov neboli presúvané tempom, ako by bolo potrebné. A je rovnako pravdou, že najvyššie miery nezamestnanosti sú v tzv. Marginalizovaných regiónoch, kde nám sa podarilo za ostatné obdobie, aj v prvých dvoch rokoch vlády, koalície, znižovať práve v týchto regiónoch nezamestnanosť. Myslím si, že v politike treba byť objektívny. Ivan Farkaš. Čo povedal pán Mikuláj, opäť musím povedať, že keby sa zvolil variant stredný alebo južný, tak dávno Bratislava je spojená s východnou hranicou. Tomu, čo povedala pani Radičová, jednoznačne v tomto volebnom období chudobné regióny sú ešte chudobnejšie, stali sa chudobnejšími a silné regióny, vyspelé regióny ešte vyspelejšími. A toto treba zmeniť po voľbách. Priestor k téze podnikateľské prostredie prístup k zahraničným investorom dostáva Robert Fico. Ďakujem pekne predovšetkým a by som chcel zdôrazniť, že Slovensko, podobne ako celá Európa a svet, sa nachádza v hlbokej svetovej hospodárskej kríze. Je tu taká tendencia neustále tento fakt opomínať, ale žiadna krajina Európy si nedovolí ignorovať túto skutočnosť. Pani, poprosím vás, aby ste nerušili rečníka. Všetky tieto fakty mimoriadne ovplyvňujú aj hospodársky rast a ostatné výsledky. Nalejme si ale čisté víno. Nezamestnanosť za pravicovej vlády, kedy bol rozvoj, bola konjunktúra, bola vyššia ako je nezamestnanosť za svetovej hospodárskej krízy v tomto roku. Toto je čisté víno a za týmto údajom si absolútne stojím.
Poďalšie chcem povedať, že môžeme tu špekulovať o podnikateľskom prostredí, koľko len chceme. Ja vám poviem jeden údaj a ten hovorí za všetko. Európska komisia a včera OECD povedali, že Slovensko bude mať v roku 2010 a 2011 najvyšší hospodársky rast v rámci celej Európskej únie, páni z opozície a dáma z opozície. Ešte raz. Slovensko bude mať v roku 2010 a 2011 najvyšší hospodársky rast v rámci celej Európskej únie. To znamená, že to podnikateľské prostredie pravdepodobne má nejakú kvalitu. Keby to tak nebolo, tak Slovensko sa prepadáva. Preto prosím, robme s reálnymi číslami. Nezamestnanosť za vás v čase, keď bol hospodársky rast a konjunktúra bola podstatne vyššia, ako je v čase svetovej hospodárskej krízy. Máme najvyšší hospodársky rast v rámci celej Európskej únie. A ešte jednu vec chcem povedať, a tá je pre mňa veľmi dôležitá. Pravicoví predstavitelia opäť konštatujú, že chcú zmeniť zákonník práce. Pán Boh, ochraňuj zamestnancov na Slovensku, pretože taký zákonník práce prijala pravica, keď bola pri moci, že by sa za ne nemusela hanbiť ani Afrika. My sme zákonník práce opravili a dali sme ľuďom presne to, čo v tomto zákonníku má byť. Čiže opäť sa potvrdzuje, ak príde pravicová vláda, opäť siahne na práva zamestnancov a bude posilňovať práva zamestnávateľov. Obidvaja predstavitelia pravice potvrdili, že chcú meniť zákonník práce. K tejto téme všetko. O reakciu požiadal Ivan Farkáš, potom Iveta Radičová. Ďakujem pekne, pán predseda. Hospodársky rast to je jedna vec. Otázne je, čo z toho vidia ľudia, čo z toho cítia ľudia. A druhá vec je tá, že paralelne s tým máme rozvrátené verejné financie. Čo sa týka nárastu schodku verejných financií za posledné obdobie, dvojročné, trojročné, to sme na špičke Európskej únie. Dynamika nárastu je u nás, čo sa týka schodku financií, najvyššia. Iveta Radičová. To, že nastala na Slovensku konjunktúra, bol výsledok úspešných reforiem, ktoré ocenila nielen Európa, ale i svet. Napokon i vy, pán premiér, v materiáloch vlády, ktorých sa konštatuje úplne jednoznačne, že tieto reformy pomohli naštartovať Slovensku republiku s časov, kedy bola naozaj na tom veľmi, veľmi, veľmi zle. A to aj v časoch, keď sme spolu boli vo vláde, teda ja ešte vtedy nie, ale SDL áno. Slovensko malo veľké problémy a reformy pomohli naštartovať krajinu a postupne začať znižovať nezamestnanosť. Nezamestnanosť občanov trápi a hľadáme spôsoby, celý svet hľadá spôsoby aj z dôvodu hospodárskej krízy, ako znovu naštartovať ekonomiky tak, aby prinášali nové pracovné miesta. A možno, keby v Afrike mali náš zákonník práce, tak je na tom podstatne lepšie, ako dnes na tom Afrika je. Julius Brodská. Áno. Pán premiér, nevyčíta vám opozícia alebo bývalá vládna koalícia, že ste spôsobili zhoršenie ekonomickej a sociálnej situácie vo všetkých smeroch. Áno, aj kríza je príčinou, ale kríza je na celom svete. Ale Maďarsko, ktoré bolo na tom oveľa horšie, tam je dnes nezamestnanosť nižšia ako na Slovensku. Zadlženosť, tak ako rásla za posledné 2 roky Slovenska, takmer sa zdvojnásobila. Pán premiér, a strašenie zákonníkom práce, veď dnes to už aj tí prostí, jednoduchí ľudia vedia, že zmena zákonníka práce môže viesť na Slovensku k rastu zamestnanosti. Dnes zákonník práce v podobe, ako ste ho vy schválili, brzdí vytváranie nových pracovných miest. Preto sú mnohé rodiny na sociálnych dávkach alebo nezamestnaní na podpore. Jan Mikulaj. By som sa chcel opýtať, pani Radičová, ktoré že to boli tie reformy tej liberálnej vlády, ktoré boli tak úspešné? V školstve, vo vede, nič, absolútna nula. Jediné, čo sa urobilo, to bola rovná daň, ktorá však bola zaplatená zvýšenou daňou z pridanej hodnoty, ktorú v konečnom dôsledku zaplatia ľudia. Čiže aj tá jedna jediná reforma, ktorá spravená bola spravená na úkor ľudí. A samozrejme, že netreba zabúdať, že príjmy do štátneho rozpočtu išli najmä z privatizácie. Z toho najcennejšieho, čo Slovensko má, a to je energetika. Robert Fico. Krátka reakcia, aby sme opäť pracovali s objektívnymi číslami a netvárili sa ako na volebnom mítingu. Poprvé, verejný deficit Slovenskej republiky je nižší, ako je priemer Európskej únie, pán kolega z SMK. Poďalšie, budeme patriť medzi niekoľko krajín, bohužiaľ, v Európskej únii, ktoré budú konsolidovať verejné financie už v roku 2010. A práve včera OECD konštatovala, že tento plán je absolútne reálny.
pánovi poslancovi Brockovi. Ja viem, že on to je nepríjemné počúvať, ale máme druhý najnižší dlh v eurozóne. Pán poslanec, že sa nehanbíte takto rozprávať pred slovenskou verejnosťou, celá opozícia, je to nebetičné klamstvá. Dlh Slovenskej republiky je druhý najnižší v eurozóne, kým priemerný dlh v rámci Európskej únie sa vyšplhal na úroveň 81 až 82 %. Náš dlh je na úrovni za rok 2009 na úrovni 38 %. Poprosím vás, neklamte slovenskú verejnosť od rána do večera. A pokiaľ ide o zákonník práce, pán poslanec Brocka, ja som to už povedal. Taký zákonník práce ste prijali, že ste významne posilnili právomoci zamestnávateľov na úkor zamestnancov. Ja odmietam v mene krízy spružňovať, ako to vy niekedy hovoríte, pracovný trh tým, že budeme brať zamestnancom práva a zamestnávateľia si s nimi budú robiť, čo chcú. Zákonník práce modernej spoločnosti, spoločnosti, ktorá je orientovaná na sociálny štát, je základným predpokladom. Pre nás je toto nezmeniteľná vec. Jednoducho, ja si neviem predstaviť, že by sme pristúpili k zmene zákonníka práce v tom duchu, ako hovoríte vy. A naviac, to je vaše tvrdenie, ja sa stretávam s podnikateľskými asociáciami, ktoré jednoznačne potvrdzujú, že zákonník práce, ktorý bol zmenený za vlády, ktorej som predsedom, v žiadnom prípade neznamenal žiadne prekážky pre podnikateľov na Slovensku a hovorme prosím objektívne fakty, nevymýšľajme si. Pani Radičová, technická záležitosť, skôr ako začnete hovoriť, poprosím vás, šál si odsunte od mikroportu, pretože to ruší. Pardon. Nech sa páči, máte priestor, potom Ivan Farkáš, potom Julius Brocka. Ďakujem veľmi pekne. V zákonníku práce boli odmietnuté pozmeňujúce návrhy na zladenie rodiny a práce. Dodnes nerozumiem prečo. V zákonníku práce sú nadštandardné podmienky pre odborárskych funkcionárov na rozdiel od zamestnaneckých rád alebo pružných pracovných poloh. Ale nechcem ísť do detailov, máme na to naozaj diametrálne rozdielný názor. Ale hlavne, čo sa týka dlhu. Jedna vec je výška dlhu a keď sa porovnávame s Gréckom a inými krajinami, tak áno, sme na tom lepšie. Chvala Bohu zatiaľ. Ale to nemení nič na fakte, lebo hlavný problém je ten, ako sme dlh schopní splácať. Ako sme schopní splácať? To vie každý človek, ktorý si požičiava, do akej miery dostane alebo nedostane pôžičku a v akom horizonte ju dokáže splátiť. A hlavne, podstata je, na čo si požičiavame. Ivan Farkáš. Pán premiér, vy hovoríte o statike, ja hovorím, a opozícia hovorí o dynamike. Čo sa týka dynamiky nárastu schodku verejných financií, tak toto číslo je najvyššie v rámci Európskej únie. Čo sa týka zahraničného dlhu, a teraz nehovorme celkovom dlhu, hovorme o dlhu štátnej sféry, čiže vlády, štátnych orgánov a Národnej banky. Pred 4 rokmi tento dlh, zahraničný dlh Slovenskej republiky bol na úrovni 7 miliárd amerických dolárov. Teraz tento dlh je vyše 35 miliárd amerických dolárov, čiže nárast za jedno volebné obdobie za 4 roky na viac ako 5,5 násobok. A toto je výsledkom vašej vlády. To sa vám asi vysmielo, pán poslanec. Julius Brocka. Áno, tu sa pravdepodobne nepresvedčíme navzájom o pravdivosti svojich argumentov, pretože máme rozdielne videnie sveta. Predseda vlády a aj napríklad kresťansko-demokratické hnutie. Pán premiér, ale o zákonníku práce, že je strnulý, že škodí trhu práce a vzniku nových miest, to nehovorí len KDH. To hovorí aj OECD, to hovorí aj Európska únia vo svojich oficiálnych dokumentoch. A k pánu Mikolajovi, ktorý hovoril o tom, že bývalá vláda, vracajú sa oni dozadu, sprivatizovala strategické podniky v energetike, no veď to práve vám pomohlo, aby ste mohli napríklad peniaze, výnosy z privatizácie podnikov energetiky, či SPP alebo elektrárny, použiť na dôchodky našich občanov. Veď na konci minulého roka ste minuli 70 miliárd a okrem toho dostávate každý rok a sú to 20 miliárd korún ako dividendy, štátny rozpočet a štát, ktoré rovnako by mali slúžiť občanom napríklad, ktorí sú na dôchodku. Jan Mikolaj. Vďaka tomu, že ste rozpredali to najcennejšie, čo Slovensko má, a to sú energetické siete, ide zo Slovenska každoročne 77 miliárd eur do zahraničia. Rozpočet školstva vrátane eurofondov je 72 miliárd slovenských korún. Takže to nie sú finančné prostriedky, ktoré sú investované na Slovensku, ktoré sú investované doma. To sú peniaze, za ktoré sa investuje v zahraničia. To je podstata problému. Vladimír Mečiar, potom Ivan Farkáš. Zákonník práce vždy plnil a bude plniť funkciu regulačnú a ochranu. Ochranu preto, že postavenie zamestnanca vo vzťahu k zamestnávateľovi je slabšie.
Ak sa nedohodneme na terajšom texte zákonníka práce, je to dokument, ktorý môže ísť k zmene, ale tá zmena musí byť postavená na tom, čo je základná hodnota kresťanských strán, to je solidarita, a na tom, čo vyplýva z učenia Svätého Otca. Idete mimo neho, pán Brucka. Takže idete niekde do situácie, keď by ste podporili nerovnovážnosť vo vzťahu, neprospech zamestnaných. Tak preto s vami sa stotožniť nemôžem. Pokiaľ ide o výtky voči vláde, že rastú dlhy a podobne, sú to prejdené alebo investované peniaze, to je prvé. Druhé, vzniklo to ako dôsledok zlého vládnutia alebo ako dôsledok svetovej krízy, keď vláda vyrovnala všetky straty, ktoré by občania mali z tohoto obdobia, rozdielili na dlhšie časové obdobie, je schopná ich splácať. A nárast, ktorý bol, je v budúcom volebnom období vyrovnateľný i so ziskom. Informácie pre divákov. Stále máme otvorenú tézu podnikateľské prostredie, prístup k zahraničným investorom. Slovo má Ivan Farkáš, potom Robert Fico. Reagujúc ešte na slova pána premiéra, dovolte ešte jeden údaj. Čo sa týka statiky, statickej úrovne, čiže schodku verejných financií, tak najnižšia úroveň bola koncom roku 2008, keď bolo to 27% z hrubého domáceho produktu. Momentálne je to vyše 40% a po zarátaní záväzkov z titulu PPP projektov to bude v tomto roku vyššie ako 50%. Toľko. Ďakujem pekne. Robert Fico, potom Jan Mikulaj. Pán Mikulaj, nech sa páči. Áno, ale teda v prvom rade by som zase chcel opraviť, nie 77 miliard eur, ale 77 miliard slovenských korún sú finančné prostriedky, ktoré do Slovenska odchádzajú. Ale najvyšší schodok verejných financií bol v roku 2003. Viac ako 5%. Robert Fico? Aj táto diskusia potvrdzuje, že je diametrálny rozdiel medzi pohľadom strán, ktoré sa pohybujú od stredu doľava, a pravicových strán. Pozrite sa, keď pravicovej vláde chýbali peniaze a potrebovali šetriť, no tak to urobili veľmi jednoducho. Pani Radičová, pán Brodská, viac ako 30 000 invalidom zobrali invalidné dôchodky. Ústavný súd potom rozhodol, že to bolo v rozpore s ústavou a všetky tieto peniaze sme museli vrátiť naspäť. My jednoducho nechceme ísť cestou prenášania bremena na ľudí, ako to možno robia iné štáty. My nechceme predĺžovať vek pri odchode do dôchodku. Nechceme znižovať dôchodky, nechceme zastavovať valorizáciu. Naopak, chceme ten sociálny štandard, ktorý sme nastavili, za každú cenu udržať, a takto sa budeme správať aj ďalej. Nepochybujem o tom, a už to vyplýva z tejto diskusie, že keby nastúpila pravicová vláda, tak sa bude presne opakovať scenár, ktorý sme videli 8 rokov. Rozpredaj strategického majetku. My sme nepredali ani jednu jedinú akciu strategického majetku Slovenskej republiky. Zákonník práce, ktorý opäť pôjde proti zamestnancom, bude podporovať zamestnávateľov. Určite sa budú prenášať všetky ťarchy na ľudí v štáte, pretože nebude mať záujem ísť pravicová vláda proti podnikateľskému prostrediu, nebude mať záujem ísť proti tým, čo naozaj peniaze majú. Je to príznačné. Ja som veľmi rád, že slovenská politická scéna sa konečne takto rozdelila, že sú tu strany, ktoré hovoria to, čo považujú za dôležité z pohľadu solidarity a sociálnej istoty, a sú strany, ktoré zase hovoria o individualizme, hovoria o tom, že treba pomáhať tým bohatším. Ja to rešpektujem, ale je dobré, že aj televízni diváci majú možnosť vidieť tieto principiálne rozdiely. Vladimír Mečiar. Ja by som bol veľmi rád, keby pán Farkáš definoval pramene, z ktorých pochádza, lebo tak sa mi zdá, že údaje, ktoré tu dáva, má z agentúry JPP, jedna pani povedala. Ďalej, pokiaľ ide o to, čo pán Brocka povedal, veľmi som mu za to vďačný. Pretože samozrejme, že existujú deficity v sociálnych systémoch, samozrejme, že ich treba vykryť, a som rád, že povedal, že tá cesta viedla v minulosti a zrejme bude viesť aj v budúcnosti cez dopredaj štátneho majetku. Čiže občania, ktorí chcú, aby prišiel štát o celý majetok, nech volia, prídu oni. Takže to je jasné stanovisko, že iný spôsob riešenia nevedia, pritom tie iné spôsoby, lacnejšie a šetrenejšie, existujú. Iveta Radičová, potom Ivan Farkáš a potom Julius Brodská. Naozaj sú to dva rozdielne svety. Myslím si, že zodpovedná politika, zodpovedný politik vyhodnocuje objektívne to, čo pozitívne dosiahli predchodcovia, a pokračuje v tom. Nezodpovedný vidí len svet čierno-biely a rozdeľuje to úplne na základe pofiderných kritérií. Ak dovolíte, pán premiér, ja naozaj sa vážne ohradzujem, ja som invalidom neublížila. Ani žiadne takéto rozhodnutie neurobila. Veľmi si to vyprosujem. Naopak, prijala som rozhodnutia, posudzovanie invalidných dôchodcov, ktoré vy používate dodnes, a nezmenili ste na tom vôbec nič. Zmenila som zdravotné kompenzácie a za svojich predchodcov som sa verejne ospravedlnila, napriek tomu, že som sa nijak na tomto rozhodnutí nepodielala. Ale ešte jedna dôležitá poznámka. Invalidné dôchodky sa prehodnocujú stále, i za tejto vlády. Pretože medicína je iná to, že sa lieči.
a že sa zlepšuje zdravotný stav. A ten dobrý úmysel je v tom, aby v systéme zostávali naozaj len tí, ktorí to potrebujú, aby pre nich bolo viac prostriedkov. A tí, ktorým sa podarilo zlepšiť zdravotný stav, sú prehodnocovaní i vašou vládou a odchádzajú zo systému. Tá retroaktivita bola chybou a mrzí ma, ale som ju nespôsobila. Ivan Farkáš, Julius Brodská, potom Robert Fico. Pán predseda, pravicové hodnoty, konzervatívne hodnoty sú o zodpovednosti. Zodpovednosti voči každému, voči všetkým, nehľadiac na vek, na sociálne postavenie, na vierovyznanie a národnosť. Pán predseda Mečiar, ja som mal pred dvomi mesiacmi tlačovú besedu, tlačovú konferenciu práve na túto tému, na tému schodku verejných financií a zadlženosti Slovenskej republiky. Čerpal som z hodnoverných údajov, mimo iných aj z údajov štatistického úradu Slovenskej republiky. Stále máme otvorenú tézu podnikateľské prostredie, prístup k zahraničným investorom. K dispozícii máme ďalších 14 téz. Nech sa páči, Julius Brodská. Ja som myslel, že budeme v tejto relácii diskutovať o tom, čo chcú politické strany urobiť. Zatiaľ pán Fico, pán Mečiar strašia občanov tým, že sa vráti ich predchodca, vláda, ktorá tu bola pred nimi. Musím povedať, že tejto vládnej koalícii sa po nás vládlo veľmi dobre. Nenašli prázdnu kasu. Myslím si, že vláda, ktorá príde po tejto garnitúre, bude v oveľa, oveľa ťažšej situácii. Pozrite sa, hovoríte o privatizácii ako veľkom zle. Toto nie je priestor vysvetľovať, že privatizácia môže mať aj pozitívne účinky. Ale vy nepotrebujete privatizovať, lebo existujú tendre, existujú fondy Európskej únie, emisné škandály, nástenkové škandály, diaľničné škandály. No je toho strašne veľa, ale ja by som dnes nechcel o tomto hovoriť. Ja by som chcel hovoriť o tom, chcem hovoriť, vy to páni vraciate späť 3, 4, 5, 6 rokov dozadu. Ja by som chcel počuť, čo chcete pre občanov urobiť po voľbách. Robert Fico, potom Vladimír Mečiar. No, tak pán poslanec, teraz ste si strelili dobre do kolena, pretože ste povedali, že my nepotrebujeme vraj privatizáciu, pretože máme nejaké tendre. To znamená, že vy ste za privatizáciu asi kradli podľa všetkého. To teda naznačujete, alebo nás obvinujete, že tendre a podobné veci sú nejakým priestorom na obohacovanie. Privatizácia strategických majetkov bola najväčšia chyba, aká kedy bola urobená. A keď sa teda pýtate, čo chceme robiť, ja odkazujem všetkým občanom Slovenskej republiky. Nebudeme privatizovať strategické majetky. Ak nastúpi pravicová vláda, budú sa privatizovať strategické majetky. Nebudeme meniť zákonník práce. Ak nastúpi pravicová vláda, bude sa meniť zákonník práce. Pani poslankyňa Radičová, viete, to je tak, môžete sa samozrejme ohradzovať, máte na to právo. Ale fakt je ten, že či ste boli ministerka alebo poradkyňa pána Kaníka, je úplne jedno. Zodpovedáte za to, že ste viac ako 30 000 invalidom na Slovensku zobrali invalidné dôchodky. A z tohto sa jednoducho nikdy nemôžete tejto zodpovednosti zbaviť. To je typický príklad pravicovej politiky. Toto my nikdy robiť nebudeme. Čiže toto je jasný príklad rozdielu medzi sociálnou demokraciou a pravicou. Takto to je. Na tom sa nič nezmení a netreba sa za to ani nejakým spôsobom hanbiť. Vladimír Mečiar, Iveta Radičová, potom Jan Mikulaj. Držíme sa čísel, keď tak na tom trváte, tak si povedzme, aké podnikateľské prostredie ste po sebe zanechali. V poľnohospodárstve platila základná téza, Hongkong nemá poľnohospodárstvo, má potraviny. Zničili ste celý poľnohospodársky sektor vďaka Figeľovi, ktorý podpísal zlé zmluvy s Európskou úniou. Dneska na Slovensko prichádza za 28 miliard korún potravín, niekoľko 100 000 hektárov pôdy je neobrobené, malé výrobcovia sa nevedia spamätať. Deficit v cenách za minulý rok je 10 miliard korún. Vážení, toto ide na vás, toto ste vy zničili poľnohospodárstvo, my ho staviame. Keď ide o priemysel a jeho rozmiestnenie, áno, nabudovala sa Bratislava a okolie. Zničili ste východné Slovensko, ktoré má posledné 4 roky na to, aby revitalizovalo svoju ekonomiku. Ak nie, tak už ho nedokáže revitalizovať bez veľkých investícií. Preto ste mali troch predstaviteľov z východného Slovenska. Aj prezidenta, aj predsedu vlády, aj predsedu parlamentu v tom čase. Zastavili ste výstavbu infraštruktúry podmienujúcej akékoľvek podnikateľské prostredie. Kde ste neprišli, tam nie je podnikateľské prostredie. Zastavili ste výstavbu systémov, náhodilo ste sem tam, rozhadzovali investície, aby ste sa zavďačovali svojim starostom, ale zavďačovali ste sa tak, že ani jeden regel ste pre investície nepripravili. Preto som sa vás pýtal, či vôbec viete, čo je to podnikateľské prostredie. Ak sa pýtame potom na ostatné otázky, ktoré podmienujú investície pre zahraničných investorov,
Tam, kde nebude infraštruktúra, nikto nás tak neľúbi, aby prišiel a investoval, to je úloha budúcej vlády, ale o tom vôbec nehovoríte, vlastne neviete, čo to je podnikateľské prostredie, ktoré okrem infraštruktúry technických, ekonomických, technologických a právnych podmienok vyžaduje aj celú sériu služieb, ktoré na území musia byť rozvinuté. Toto ste neurobili, tak sa prestante chváliť. Je po vás čo robiť a je čo naprávať, ani sme nestačili za tie 4 roky a máme čo robiť ďalšie 4 roky. Iveta Radičová. A ešte prepáčte, pokiaľ ide o južné Slovensko, veľmi veľa poľnohospodárov maďarskej národnosti podalo. Chvála Bohu, že ste tu, že tu už to SMK neničí. Slovo má Iveta Radičová. Pán Farkaš. Vy ste z SMK boli a Šimon bol váš minister, tak ste teraz nediferencujete od neho. Je to váš nominant, vaša politika, vaša zodpovednosť. Ničili ste tých ľudí, brali ste ich chlieb. Za vás ste vyhodili ľudí zo zeleninárstva. Zobrali ste celý trh, čo sa dneska hráte na priateľov ľudu. Takí to ste boli. V poradí Iveta Radičová, Jan Mikulaj, až potom Ivan Farkaš. Pán premiér Fico, je mi to cudzie, ale keby som parafrazovala váš spôsob myslenia, potom ste vy spolu zodpovední za tú najvyššiu mieru nezamestnanosti v období vládnutia 98 do roku 2000. Boli ste vtedy aj vy z SDL vo vláde, ale neurobím to. A čo sa týka invalidných dôchodcov, opakujem. Prijala som rozhodnutia, ktoré vy to dnes používate a nič ste na nich nezmenili. Zobrali ste invalidom peniaze. Ja som invalidom žiadne peniaze nezobrala. Vyprosím si to od vás, pán premiér. Nebola som v tom čase poradkyňou, nerozhodovala som o tom, nebola som v tom čase ministerkou, je to od vás nefér. Ja sa nehambite za to, že ste to urobili. Ja sa nemám za čo hambiť, pán premiér. Prepáčte, pán Fico, budete mať nevhodné, priestor. Je to nevhodné, čo robíte. A druhá poznámka ešte k privatizácii. Privatizácia nie je sama o sebe a sama pre seba. Privatizovali sa podniky, z ktorých dnes vďaka dividendám môžete spolu otvárať ihriská po Slovensku. Na rozdiel od niektorých štátnych podnikov, ktoré sú v dlhoch a s ktorými treba niečo urobiť, pán premiér, ako napríklad železnica, ktoré sa vám nepodarilo postaviť na nohy, len sa to snažíte robiť nejakými pôžičkami. Privatizácia sama o sebe nie je diabol. Privatizácia má ten zmysel, že ak potrebujete zahraničné investície, ak potrebujete nové technológie a nemáte na to dostatok zdrojov, vtedy má zmysel a pomáha naštartovať podnik a pracovné miesta. My nemáme v pláne privatizovať. Toto chcem prehlásiť a vyhlásiť. Vážení hostia, chcem vás upozorniť, neskačte si do rečí, každý má svoj čas, pokračuje Jan Mikulaj, potom Ivan Farkáš, až potom, Julius Brodská, Robert Fico. Zdá sa, že je tu pomerne veľká snaha tak nejak podsunúť, že to, čo vykonala pravicová vláda v tom období v roku 1998 až 2006, bolo ideálne a že naša vláda, ktorá nastúpila, dostala štát v vynikajúcej kondícii, v dobrom stave. Už sme naznačili, že to nie je pravda, keď to slušne poviem, pretože opäť rozpredaná energetika, nevybudované diaľnice. Tých ciest prvej triedy, rýchlostných ciest bolo 15 kilometrov a katastrofálna sociálna situácia. Takisto sa podsúva, ako keby eurofondy, ktoré táto vláda podľa nášho názoru rozbehla veľmi dobre, boli to najhoršie, čo ten zahraničný kapitál na Slovensku môže získať. Ale použijem si príklad školstva, keď je v období 2004 až 2006 manažovala bývalá vláda. Na konci tohto obdobia bolo čerpanie na školstve 2,5%. 2,5% na konci obdobia. My dnes v Národnom strategickom referenčnom rámci, ktorý je až do roku 2013, máme zazmluvnených takmer 70% všetkých projektov a čerpanie už teraz je na úrovni viac ako 30%. Takže dá sa povedať, že projekty, ktoré sa v rámci týchto fondov alokujú, či už je to veda, výskum, školstvo, zdravotníctvo, cestovný ruch. Na to nie je žiadna kritika. Takže sa treba pozrieť do zrkadla, že akým spôsobom sa vládlo a čo sa vlastne kritizuje dnes. Ivan Farkáš. Reagujúc na slova pána predsedu Mečiara, musím povedať, že ako opozičná strana sme zahlasovali za zákon na zmiernenie a zlepšenie predaja poľnohospodárskych produktov cez dvor. A dokonca sme podporili aj zákon na zníženie pri takomto predaji dane z pridanej hodnoty podstatným spôsobom. Takže tým pádom sme chceli uľahčiť pozíciu farmárov všeobecne.
Druhá vec na slova pána Mikulaja. Pán Mikulaj, vy tvrdíte, že vláda naštartovala veľmi dobre čerpanie z fondov Európskej únie. Aké sú čísla? V júni v tomto roku budeme v polovici programového obdobia 2007 až 2013. Máme vyčerpaných 7% prostriedkov a máme alokovaných 20% prostriedkov celkového rámca niečo cez 11 miliárd eur pre Slovensko. Pán minister, prosím vás pekne. Toto sú úbohé čísla. Sme tretí zo spodu, čo sa týka 27 členských štátov Európskej únie. V predchádzajúcom období programov sme boli na druhej, tretej priečke dlhodobo, boli sme veľmi úspešní. Teraz sme na opačnom konci, sme na konci, na chvoste tejto tabuľky. A čo sa týka percentuálne rozdelenia, tak samozrejme napríklad také Belgicko, čo sa týka alokácie, momentálne je najúspešnejšie spoza všetkých členských krajín Európskej únie. Má 65% prostriedkov vyalokovaných, Slovensko bezmála 20%. Je to veľmi málo, je to úbohé. Julius Brodská, potom Robert Fico, až potom Jan Mikulaj. Môže byť úsmevné, keď hovoria terajší ministri a členovia vlády, čo neurobila vláda pred 4 rokmi. No, každá vláda bude mať dosť roboty. My sme urobili veľa dôležitých vecí a reforiem. Či ste spomínali sám rovnú daň, čiže daňovú reformu, dôchodkovú reformu, reformu trhu práce, reformu sociálneho systému. Mnohé ďalšie sme nestihli. To bola vaša úloha. Vy ste v nich nepokračovali. Ale vďaka práve tým reformám Slovensko sa stalo tigrom v Európskej únii. To, že sme sa z izolovanej krajiny, a to je zásluha aj pána Mečiara, z izolovanej krajiny stali členom Európskej únie, že sme členom OECD, Schengenský priestor, tie úspechy, ktoré žali iní, vláda, ktorá prišla po nás, jednoducho bolo to aj výsledkom práce tých predchádzajúcich. Ale dámy a páni, pán premiér, ak pani Radičová je zodpovedná za tých invalidných dôchodcov, tak vy ste zodpovední za stav korupcie a klientelizmu, ktorý na Slovensku je. A k tým invalidom váš riaditeľ sociálnej poisťovne sa vyjadril, a to bolo v tlači, že 20% ľudí podľa jeho odhadu, ktorí sú poberateľmi invalidných dôchodkov, ich poberajú neoprávnene. Takže si to vydiskutujte s ním, lebo to je niekedy aj o zodpovednom prístupe. Ale ja chcem hovoriť o tom, čo chceme my urobiť v KDH. My chceme zmenu. Aj v podnikateľskom prostredí, aby bolo lepšie, aby generovalo viac pracovných miest. My chceme hovoriť o inej rodinnej politike, aj o inej sociálnej, spravodlivejšej politike, aj o inom práve, aj o inej kultúre aj školstve. Máme otvorenú tézu podnikateľské prostredie. O reakciu požiadal Robert Fico. Pán poslanec, nie sme v pozícii takej, že je tu vládna koalícia a sú tu proti nám oponenti, ktorí nemali doteraz vládnu zodpovednosť. Preto mám aj ja právo sa spýtať, keď už toľko kresťansko-demokratické hnutie hovorí o rodine, čo ste pre tú rodinu za 8 rokov urobili? Neurobili ste absolútne nič. Za 330 miliárd korún ste sprivatizovali štátny majetok a neboli ste schopní dať ani pri narodení prvého, či druhého, či tretieho dieťaťa nejaký príspevok tejto rodine. V ostatných veciach ani nechcem samozrejme hovoriť. Tak ale dovolíte, ja by som využil ten zostávajúci čas na nejaký ucelený pohľad na záver, pretože máte na to právo. Je to potom príliš také rozkúskované a chcel by som povedať také tri základné postuláty, o ktoré sa budeme opierať v prípade, že dostaneme podporu v nasledujúcich voľbách a budeme mať možnosť zostavovať vládu. Predovšetkým, to je sociálny štát. Sociálny štát nie je náš výmysel, je to zákonodárna požiadavka, pretože v ústave Slovenskej republiky sa jasne o sociálnom štáte hovorí. V čase svetovej krízy pod sociálnym štátom rozumiem najmä to, že udržíme sociálny štandard, ktorý sme nastavili v rokoch 2006 až 2008 a ktorý sme potom veľmi ťažko udržiavali až do konca tohto volebného obdobia napriek obrovskému tlaku svetovej hospodárskej krízy. Mám teda na mysli všetko to, čo sa urobilo v spomínaných rokoch. Ja to teraz nebudem vypočítavať, počnúc podporou hypotekárnych úverov, mladomanželské úvery, vianočné príspevky pre dôchodcov, ktoré chceme transformovať, chceme robiť ďalšie opatrenia v tejto oblasti. Pod sociálnym štátom teda rozumieme, že nikdy nebudeme prenášať na ľudí bremeno krízy, lebo ľudia na Slovensku túto krízu nespôsobili. A toto je prvá základná úloha smeru sociálnej demokracie, ak bude vo vláde toto ustrážiť. Neprenášať to na ľudí, ako to robila pravicová vláda v čase, keď bola pri moci. Druhý pilier je silný štát. Ja som etatista, ja uznávam úlohu štátu. A tvrdím, že štát musí aj kontrolovať, aj regulovať, pretože ak by to tak nebolo, tak privatizácia strategických majetkov by dopadla tak, že ceny, ktoré tlačia dnes sú sprivatizované monopoly, by boli niekde v nebesiach.
Ale cenová stabilita z hľadiska plynu napríklad je za 4 roky úplne fantastická. Porovnajte si, keď hovoríme o cenách, ako za vás išli ceny plynu hore a ako to je stabilizované v tomto období. Pod silným štátom rozumieme aj infraštruktúru. Infraštruktúra je pre nás podstatná preto, lebo nám štartuje hospodársky rast. A práve hospodársky rast je to, čo nám môže pomôcť aj pri boji s nezamestnanosťou. To je fakt, ktorý nikto nezoberie. Diaľnice naštartovala vláda pána Mečiara. V roku 1998 bola výstavba diaľnic zastavená. My sme to znovu teraz rozbehli tempom, ktoré je nebývalé, a aj vďaka tomu môžem konštatovať, že Slovensko má najvyšší hospodársky rast. O čom sa to stále bavíme? Odovzdávame novej vládnej zostave, nech je to akákoľvek. V roku 2010 krajinu s najvyšším hospodárskym rastom v Európskej únie, s druhým najnižším verejným dlhom, so znižovaným deficitom a so stabilizovanou nezamestnanosťou, ktorá je nižšia, ako to bolo za vás za pravicové vlády. No a samozrejme, tretí pilier sú národno-štátne záujmy. Tu chceme robiť politiku smerom na všetky štyri svetové strany. Môžu nás kritizovať, koľko chcú a ktokoľvek. Myslím si, že Slovensko napriek tomu, že je v NATO a v Európskej únii a plníme si z toho záväzky, musí mať dobré vzťahy s inými štátmi, ako je Ukrajina, ako je Ruská federácia, Čína, India, Vietnam a ďalšie a ďalšie, pretože len tak môžeme našim ľuďom dávať nejaký priestor na podnikanie. Preto opakujem ešte raz, ten výber je jednoduchý. Je pravicová alternatíva, 8 rokov tu bola, alebo je alternatíva, ktorá je sociálno-demokratická, my ju ponúkame. Ďakujem. Robert Fico, váš čas uplynul. Ja sa teda, ak dovolíte, ospravedlňujem, pretože je to vaše také právo. Pravidlo hry, že môžem opustiť reláciu. Ďakujem pekne. Nech sa páči. V téme podnikateľské prostredie, prístup k zahraničným investorom pokračujeme. O slovo požiadal Jan Mikolaj, potom Vladimír Mečiar, Iveta Radičová a Ivan Farkáš. Ja by som vás nerad chcel uražať, pán kolega, ale pojmy, ktoré vy používate, teda z nesprávneho prekladu, ale pojmy, ktoré vy používate, sa nepoužívajú v odbornej terminológii, pretože musíme hovoriť o zazmluvnenosti, čo v podstate znamená, že sú uzavreté zmluvy. A tých je 70% z celého obdobia. Druhé kritérium je počet vypísaných projektov a na tie, ktoré mali možnosť sa jednotlivé subjekty prihlásiť. Tam je to až 80%. A sme stále polovičke obdobia. Ale to, čo je naozaj signifikantne dôležité z hľadiska fiškálnej politiky, je rok 2007, kde platí pravidlo N plus 3. A to je prvé naozaj korektné kritérium, ktoré hovorí, ako vieme vyplatiť čerpanie za projekty podané v roku 2007. Dnes sme na úrovni 90% a máme ešte pol roka. Takže predpoklad, že niekedy cez prázdniny bude rok 2007 na 100% vyplnený. A ešte k niektorým číslam, veď len viac ako 800 škôl sa zrekonštruovalo v rámci národno-strategicko-referenčného rámca za tieto 3 roky. Podpisujem 1500 zmluv mám na stole ako minister poverený riadením ministerstva výstavby regionálneho rozvoja. 1500 zmluv. To má možno 20 metrov. Takže veci nachystané sú a tvrdím stále, že je to rozbehnuté veľmi, veľmi dobre. Vladimír Mečiar. Samozrejme, že robiť pre rodinu je príliš vznešená myšlienka. A hovoriť o tom, že akého si kladieme priority rodiny vo všetkých stranách, neznamená to isté. Neverím strane, ktorá hovorí o tom, že chce podporovať rodinu, pritom vyjednáva o koalícii s inou stranou, ktorá za manželstvo považuje spolužitie osôb rovnakého pohlavia. Neverím strane, ktorá hovorí o rodine, pritom rokuje o koalícii so stranou, ktorá je propagátorom a dílerom drog, s tým, že drogy budú východisko pre mládež a mladých voličov. Neverím strane, ktorá rokuje o koalícii so stranou, ktorá propaguje odluku cirkvi od štátu a dokonca rokuje o tom, že by táto strana určovala, kto bude predseda SDKU a podobne. Toto je všetko klamstvo. Túžba pomoci je väčšia ako zásady. Ďalej, pokiaľ ide o sociálne systémy a spravodlivosť sociálnych systémov. Ten experiment, ktorý bol urobený na ľuďoch na Slovensku, sa neosvedčil aj veľmi tragicky. Do sumy odvodov 50% ide na úhradu priebežných potrieb ľudí, ktorí sú sociálne a dôchodkovo odkázaní, 50% sa odkladá. Ten nepomer je veľký. Čím ho uhrádzať? Ďalšími privatizačnými aktivitami? To je dočasné, znovu bude problém. Tento systém, ktorý mal byť experimentom na Slovákoch, nevyšiel. Treba ho zmeniť a v tom je riešenie sociálnych systémov a v tom je aj spôsob, ako pre budúcnosť dokážeme tieto vzťahy zmeniť bez toho, aby sme ľuďom čokoľvek zobrali, ale aby sme už tento rok, najneskôršie budúci, pridali 13. dôchodok. Stále máme otvorenú tému podnikateľské prostredie. K dispozícii máme ďalších 14. Slovo Iveta Radičová. Len drobné poznámky. Ako to počúvam, tak vlastne život na Slovensku začal v roku 2006
A dovtedy tu bola v podstate spúšť. Napríklad sme dovtedy mali len 15 kilometrov ciest a to ostatné asi boli poľné cesty alebo štrkové. Prepáčte, pán minister. Celý ten obraz, ktorý vykresľujete, našťastie ľudia majú pamäť. Ľudia majú pamäť a vedia, ako vyzerala rodinná politika, kto naštartoval systém rodinnej politiky. Ľudia vedia, kto naštartoval systém sociálnych dávok a tak ďalej a tak ďalej. Ale ak dovolíte, ja využijem na záver istý odkaz. Podľa môjho názoru SDKUD Slovensko má vážne problémy. Vysokú mieru nezamestnanosti, prehlbujúce sa regionálne rozdiely, 70% občanov pod priemerným príjmom, k tomu nabaľované problémy v rámci naštartovania, bývania, postavenia sa na vlastné nohy. Z týchto problémov, ktoré vnímame, a vnímame to ako výzvu, chceme pokračovať v tých nástrojoch, ktoré sa nám overili ako fungujúce. Máme aj skúsenosť s tým, čo nefunguje a tieto chyby samozrejme rozumný politik neopakuje. A to, čo ponúkame a chceme, v čom chceme pokračovať, je rodinná politika založená na tom systéme prídavkov, ktorý sme zaviedli, na službách pre rodinu, ktoré stále chýbajú, na okamžitej novelizácii zákona o sociálnych službách, ktorý zamietol Ústavný súd. Chceme podporovať strednú vrstvu z hľadiska aj kvality vzdelávania, pán minister. Ja o stave univerzít niečo viem, lebo tam pôsobím a nie sme ani len v prvej 500-ke medzinárodných inštitúcií, je to katastrofa. A chceme samozrejme naštartovať zdravotníctvo a popri tom súdnická reforma, vymáhateľnosť práva a dôvera v inštitúcie štátu. Bez toho ten štát Slovenskej republiky nepôjde. A ak nám občania dajú dôveru, tak to s láskou urobíme. Ak nám dôveru nedajú, bude pokračovať zostava pán Fico, pán Slota, pán Mečiar. Je to len a len na rozhodnutí voličov, je to plne v ich rukách, aký nám dajú mandát. A to, že niekto urobí chybu, nie je hriech. Hriech je, ak vidí svet čierno-bielo a chybu ďakujem, si neprizná. Ďakujem, váš čas uplynul. Ďakujem veľmi pekne. Slovo má Ivan Farkaš. Ďakujem pekne. Pán Mikolaj, priznajte sa, z tých 800 škôl, čo ste spomínali, koľko bolo za tie posledné 3 roky národnostných škôl, zrekonštruovaných, zateplených a koľko bolo škôl mimo hraníc Žilinského kraja? Žiaľ, pán premiér opustil volebnú arénu. Chcel som mu z očí do očí reagovať na jeho slova a najmä sa spýtať. Ja som si všimol taký reklamný slogan vo kampani, že chcú ustanoviť 13. dôchodok na Slovensku po voľbách. Ale ja sa pýtam, kto rozvrátil verejné financie? Z čoho chcú potom po júni tohto roka 13. dôchodok zaplatiť dôchodcom? Z čoho to chcú financovať? My sme a priori za to, aby sme odstránili istý krivý pohľad na východné Slovensko, na južné Slovensko. Chceme odstrániť istú diskrimináciu, a to z hľadiska dopravnej infraštruktúry a takisto z hľadiska investícií, teda tvorby a udržania pracovných miest. Sme za to, že treba regionálny rozvoj ustáliť na Slovensku a treba dať šancu všetkým regiónom na Slovensku, nie len Bratislave, hlavnému mestu, nie len Považiu, nie len Žilinskému kraju, nie len Trenčianskému kraju. Chceme, aby ten regionálny rozvoj bol vyvážený, aby ľudia mali šancu na to, aby mohli žiť dôstojne, mohli žiť v bezpečí a mali istú perspektívu do budúcnosti. Skôr ako dám slovo Janovi Miklovi, Iveta Radičová, chcete sa rozlúčiť? Áno, ja by som veľmi rada poprosila. Príjemný zbytok diskusie. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Pekný deň. Jan Mikolaj, pokračujete. Škoda, že odchádza pani Radičová, ale považujem za absolútne nekorektné, aby, a poviem to natvrdo, uražala vysoké školy, pretože ten systém, ktorý je dnes nastavený, je nastavený tak, že na vysokých školách nám prevláda masovosť a priemernosť, bol práve nastavený v tom predchádzajúcom období. Teraz sa snáď po prvýkrát v histórii podarilo v rámci komplexnej akreditácie rozdeliť alebo roztriediť jednotlivé vysoké školy aj podľa kvality. Zdá sa, že 50% vysokých škôl bude mať štatút univerzity, ale tie školy, ktoré sú zatiaľ slabšie, tak tie sa budú nachádzať na úrovni odborných alebo vysokých škôl. Dôležité je to, že pripravujeme
nové veci, ktoré sa týkajú, pretože stále sme na úrovni podnikania, podnikania samotných vysokých škôl. Pretože je dôležité, aby najmä verejné vysoké školy mali možnosť spolupracovať s podnikateľskou sférou, aby mali možnosť využívať súkromný investičný majetok na prenos poznatkov do praxe, ale zároveň, aby mali viac finančných prostriedkov. Dneska pán kolega Farkáš aj vďaka štrukturálnym fondom niektoré vysoké školy už majú takmer rovnaký rozpočet zo štrukturálnych fondov, ako je ten, ktorý majú v rámci štátneho rozpočtu. Čiže pokiaľ má škola rozpočet 1 miliardu slovenských korún, tak z štrukturálnych fondov už je to takisto 1 miliarda štrukturálnych fondov. Čiže sa dostávame na vynikajúce čísla, kedy vysoké školy naozaj majú svoju počtovú, teda svoj rozvoj. Ešte k niektorým tým výsledkom tých štrukturálnych fondov. Podarilo sa nám zaobstarať 120 tisíc počítačov do základných a stredných škôl, takmer 20 tisíc počítačov do materských škôl a Slovensko sa z čísel, kedy bolo 23 žiakov na jeden počítač, a to bolo opäť v roku 2006, dnes sme na úrovni 1:6. To sú čísla, ktoré si povedzme v Kanade alebo v niektorých vyspelých štátoch. Do informatizácie spoločnosti sa investovalo 11, alebo vláda schválila, zatiaľ je to na úrovni 3-4, ale rozbehnuté sú projekty na úrovni 11 miliard slovenských korún a to všetko ide do rozvoja. A to sú tie čísla, ktoré si treba porovnať s minulým obdobím, že kde šli vtedy tie prostriedky a kde sú tie prostriedky dnes. Takže podľa nás je najdôležitejšie naďalej pokračovať v školskej reforme, či už je to reforma základného alebo stredného školstva, starať sa o rast pedagogov, pretože oni sú najdôležitejším kolieskom celej tej našej snahy. Chceme pomôcť vysokým školám, najmä v ďalšom rozvoji, v tom, aby mohli mať spoločné študijné programy so zahraničnými, špičkovými, zahraničnými vysokými školami. A samozrejme chceme pomôcť podnikateľskej sfére, najmä aj súkromnému investičnému. Pán Mikolaj, váš čas uplynul. Zostávate, alebo takisto sa rozlúčite? Zostávate. Páni, chcem vás upozorniť, že dnes vysielame oblasť sociálne veci ekonomika. K dispozícii máte ďalších 14 test, čiže je to na vás, či sa posuniete ďalej, alebo nie. O faktickú požiadal Julius Brodská, potom o reakciu taktiež žiadal Ivan Farkáš. My sa vlastne posúvame ďalej takto, keď reagujeme na predrečníkov. Ja by som rád reagoval na to, čo hovoril predseda vlády o budovaní silného sociálneho štátu. No, ako vyzerá ten silný sociálny štát vidieť aj v okolitých krajinách a robili to rovnaké vlády alebo podobné vlády tým, ktoré akú máme aj na Slovensku. Tak prejedať nie večeru, ale to, čo patrí našim deťom alebo vnukom, to je vrcholne nezodpovedné. Ak predseda vlády hovoril o sociálnom štáte, tak počas tejto vlády, ak sa niekomu darilo, ak kto bol úspešný, tak to boli v prvom rade privilegovaní. Privilegovaní a nie v sociálnej oblasti, ale úspešní podnikatelia a tí, čo boli úspešní v tendroch, to boli ľudia blízki vládnej koalícii. A nebudem hovoriť ďalej o kauzách, ktoré občania poznajú z dennej tlače. Boli to dokonca aj sociálne podniky. To nebol prípad v Európe, aby sa taký ušlachtilý inštitút zneužíval, ako sa to robilo u nás na Slovensku. A bude to Slovensko nie z európskych peňazí, ale zo štátneho rozpočtu a daňoví poplatníci občania platiť. Keby nebolo toľko nespravodlivosti pri tej sociálnej politike a budovaní silného sociálneho štátu, tak by sme možno to vedeli aj prehliadnúť. Ale práve v sociálnej politike, ak pridali napríklad pri rodičovskom príspevku 1/4 rodičov o takmer 100 eur mesačne a 3/4 ani cent, tak to je nespravodlivé. Jednoducho spravodlivejší a sociálne spravodlivejší prístup je, že mohli pridať všetkým rodičom, ktorí sa starajú o deti do 2 alebo 3 rokov. A samozrejme, sociálny štát v Maďarsku, v Grécku, v Španielsku, to je podobný scenár. A už aj tam musia dnes a dokonca socialistickí premiéri robiť tak drastické opatrenia, jednoducho nemôžu sa im vyhnúť, ak nechcú katastrofu a bankrot štátu. Preto hovorím, že to je zo strany tejto vlády nezodpovedné a kresťansko-demokratické hnutie k tomuto problému, ale aj k iným, samozrejme, pristupuje úplne inak. Ivan Farkáš. Žiaľ, minister školstva nezodpovedal moju otázku, že koľko bolo tých zrekonštruovaných škôl z toho celkového počtu 800
koľko bolo národnostných, tak ja poviem to číslo za ňoho. Bolo ich celkom 12 tých škôl, či už s jazykom maďarským, alebo s vyučovacím jazykom zmiešaným. Je to úbohé a je to hanba. Rezort to zodpovedný za tento regionálny operačný program. Dovoľte, aby som ešte doplnil, čo je našou snahou. Treba presvedčiť ľudí, voličov, aby išli voliť, aby sme dosiahli spoločne s občanmi, s voličmi zmenu vlády, zmenu orientácie krajiny. Treba sa vrátiť na klasické hodnoty Európskej únie, na klasické hodnoty Európy a toto chceme spoločne s voličmi dosiahnuť. Máte ešte 5 sekúnd. Pán Mečiar, ste na rade, môžete žrebovať ďalšiu tézu. 7. Hospodárske priority na najbližšie funkčné obdobie. Máte slovo. Samozrejme, pokiaľ ide o hospodárske priority, tak ja som tu trošku počúval, čo hovoria, akú perspektívu dávajú Slovensku strany, ktoré sa uchádzajú miesto vo vláde, najmä tie, čo sú v opozícii. Tá priorita je nasledovná. Pán Farkáš a jeho strana ťahá mimo územia Slovenska, ťahá proti zvrchovanosti Slovenska, ťahá ku konfliktu s Maďarskou republikou, chce byť občanom Maďarska. Tento človek a jeho strana dáva perspektívu Slovensku. Ak sa zakrývame za pojem kresťanský a rokujeme o nekresťanských a protiľudových a protiľudských aktivitách kvôli túžbe pomoci a majetku, je to perspektíva Slovenska. Je privatizácia Slovenska, ktorú všetci traje opozične uviedli ako jediný zdroj príjmov, cieľ moci a jediný nástroj moci. Ak Slovensko v najbližšom období musí niečo vyriešiť, má niekoľko priorít. Prvá je, musí riešiť konsolidáciu verejných financií. Vieme ho priebehu budúceho roka vyriešiť bez trh sociálnych strát občanov. Musí riešiť otázku zamestnanosti, lebo mu chýba pracovná príležitosť skoro pre 500 000 ľudí. A na to potrebuje dosiahnuť, aby práca chodila za ľuďmi a nie do nekonečna ľudia za prácou. Musí riešiť regionálne rozdiely, budovanie infraštruktúry medzi nimi ako nevyhnutnú podmienku ďalšieho rozvoja Slovenska a využitia celého potenciálu územia. Musí riešiť otázku kvality, vzdelanosti a sociálnej celej zložitosti ľudskej pracovnej síly. Musí riešiť svoj rómsky problém, či chce riešiť alebo nie. Pokiaľ ide o ostatné aktivity, ktoré musí v každom prípade urobiť, to je podpora pre investície, či domáce, či zahraničné. A ak sa prácu dávať, musí podporovať tých, ktorí ju dávajú. Malých, stredných, obce, mesta, verejné fondy, regionálne fondy a množstvo iných aktivít, ktoré Slovensko musí. Nehovoríme o celej hospodárskej politike, hovoríme iba o najbližších aktivitách. Všetko k tejto téme. Máme otvorenú tému hospodárskej priority. Julius Brodská. Áno, samozrejme, s mnohými vecami v tejto chvíli a v tejto téme sa dá súhlasiť. Verejné financie sú vo veľmi zlom stave. Treba zlepšiť podnikateľské prostredie, treba zvýšiť konkurencieschopnosť Slovenska, aby bolo viac ľudí zamestnaných, aby bolo viac tých, ktorí prispievajú do štátneho rozpočtu a prispievajú aj na sociálnu politiku, aj na iné politiky, aby bolo menej tých, ktorí sú odkázaní na pomoc štátu, napríklad cez sociálne dávky. My to chceme urobiť aj znížením poistných odvodov. Chceme to urobiť zmenou aj pracovnej legislatívy. Chceme pomôcť konkrétnym rezortom, napríklad stavebníctvu. Stavebníctvo treba znovu oživiť, pretože ono generuje veľké množstvo pracovných príležitostí. Chceme pomôcť Slovensku rozvojom turizmu. Slovensko má veľké rezervy v rozvíjaní turistického ruchu. Samozrejme aj podporou pôdohospodárstva. Chceme pomôcť Slovensku rozvojom sociálnych služieb. Sektor služieb môže v našej krajine absorbovať najviac pracovných miest. Pozrite sa, táto vláda, koalícia zákon o sociálnych službách, ktorý schválila, tak ústavný súd prednedávnom vyriekol rozhodnutie, že je v rozpore s ústavou. Oni nielen, že som povedal, nepodporujú rozvoj týchto služieb, ale ešte aj likvidujú tie, ktoré existujú. A dnes na Slovensku je 20 000 čakateľov na umiestnenie v ústavnej starostlivosti, v domove dôchodcov, v penzióne, tak len tých 20 000 ľudí generuje ďalších 15 000 pracovných miest priamo v tých zariadeniach. A naši ľudia by nemuseli ísť chodiť ošetrovať a opatrovať do Rakúska, do iných krajín. Tu je dosť práce. My by sme to mali len zorganizovať s odpovednou politikou. Ivan Farkáš, máte 5 sekúnd. Dobre, ak nemá nikto faktickú, môžeme sa posunúť k žrebovaniu ďalšej tézy. Julius Brodská. 3. 3. Zdravotníctvo, lieková politika, zdravotná starostlivosť. Máte priestor, pán Brodská. Zdravotníctvo je
oblasť, ktorá vyžaduje výraznú pomoc aj zo strany štátu. Táto vládna koalícia nepokračovala v reforme zdravotníctva, ktorú začala predchádzajúca vláda. Naopak, táto vláda je skôr spájená takisto ako v iných oblastiach aj v oblasti starostlivosti o zdravotnú starostlivosť obyvateľov, skôr s klientelizmom, korupciou, proste aj v tomto rezorte bohatnutí, ktorí sú blízko pri vláde. My chceme, a našim cieľom je zdravší, aby bol občan zdravý, aby zdravotná starostlivosť mu bola dostupná na najvyššej úrovni vo všetkých regiónoch Slovenska. Chceme zaviesť, aby sme znížili administratívu a náklady v zdravotníctve, lebo aj tam sú veľké rezervy, chceme zaviesť elektronickú kartu poistenca. To znamená, všetky informácie o pacientovi bude lekár vedieť. Mnohé vyšetrenia nebudú potrebné, pretože v tomto systéme jednoducho existujú. Chceme takisto zaviesť pri spoluúčasti, ktorá existuje aj dnes, najmä pre seniorov a pre ťažko zdravotne postihnutých, limit na spoluúčasť pri liekoch. Navrhuje kresťansko-demokratické hnutie, aby to bolo maximálne 2% z príjmu. To znamená, ak má niektorý dôchodca 300 eur, tak priplácanie za lieky by nebolo viac ako 6 eur mesačne. Ivan Farkáš. Chceme ročné zúčtovanie poistného odovzdať do kompetencie zdravotných poisťovní a chceme regulovať vysoké poplatky, ktoré pacienti platia ambulancia. Vladimír Mečiar. Otázka zdravia je predovšetkým otázka primárnej starostlivosti o kvalite života a kvalita výživy. To je prvá podmienka v zdraví. Druhá podmienka pre zdravie je poskytovanie pomoci vtedy, keď zdravotnú pomoc poskytuje. A tam je niekoľko vecí, ktoré pre budúcnosť vyriešiť treba. Predovšetkým treba vyriešiť otázku špičkových pracovisk, aby sa nemuselo za úkolmi chodiť do zahraničia, čo sa rieši. Ďalej otázka postavenia sociálnej poisťovne v systéme, ktorá prideluje kvóty, koľko úkonov kto môže urobiť, pričom tie kvóty nielenže kvantifikujú, kto koľko zdravotných úkonov spraviť môže, ale aj vytvárajú nerovnosť, že ten istý zdravotný úkon sú nerovnaké platby. Bude existovať i tieto 4 roky isté napätie medzi poskytovaním a potrebami. Treba odstrániť otázky pohotovostných služieb, treba vyriešiť otázky odborných lekárov, treba zrušiť obmedzenia a limity, ktoré stavajú ľudí pri návšteve odborníka k tomu, že musia behať k obvodnému a naspäť. Je to úplne zbytočné, spomaluje to poskytovanie starostlivosti. Treba dať úctu ale aj lekárom, lebo keď zoberieme vekovú štruktúru, je nevyhovujúca. Systém dovzdelávania nevyhovujúci. Prakticky lekár môže až ako 36-ročný prvýkrát robiť samostatné úkony. A potom ide o doliečovanie, ktoré vyžaduje celú sústavu iných zariadení, iných služieb. Slovensko prepláca veľmi veľa za lieky, hádam najviac v Európe. A to je tiež rezerva, ktorú treba vyriešiť. Julius Brodská, chcete reagovať na túto tému? Vladimír Mečiar, žrebujete ďalšiu tézu? Naše číslo 8. Energetická bezpečnosť Slovenska a využívanie prírodných zdrojov. Máte? Ak sa má v tejto oblasti volať urobiť, vraciame sa k tomu, čo sme mali nosné. A to sú energetické médiá typu jadra. Pokiaľ ide o využitie prírodných zdrojov, ešte niečo je v oblasti vodných elektrární, nie sú veľmi výhodné tie, ktoré pracujú s princípom vzduchu a solárnej energie. Takže Slovensko má obmedzené energetické zdroje, musí robiť so zahraničím. Musí riešiť otázku bezpečnosti úložisk, musí riešiť otázku plynu, ktorú bude dovážať, a ďalšie médiá, ktoré sú pre chod ekonomiky nevyhnutné. Ďakujem. Tieto boli zastavené kedysi Ivanom Miklošom. Julius Brodská, chcete reagovať alebo otvoriť ďalšiu obálku? V tejto oblasti je veľký priestor rovnako na vytváranie pracovných príležitostí, napríklad využívať naše domáce vnútorné zdroje. Ďakujem, váš čas uplynul. Vladimír Mečiar, máte k dispozícii opäť otvorenie obálky. Jednotka. Nezamestnanosť, riešenia na jej zníženie. Myslím, že tu sme povedali už veľmi veľa. Sme rôzni, máme rôzne nástroje, aj keď to zakrývame dobrými úmyslami. Slúžili sme a budeme slúžiť ďalej. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za dnešnú účasť. Zajtra môžete, vážení televízni diváci, vidieť predstaviteľov Komunistickej strany Slovenska, Novej demokracie, Združenia robotníkov Slovenska, Ľudovej strany Naše Slovensko, Aliancie za Európu národov a Most Híd budú prezentovať svoje programy na tému Zahraničná politika, Lisabonská zmluva a Európska únia. Dovidenia o 17.00 na Dvojke.